Ahoj, počúvaš neustále od svojho okolia, že si vystrašený, vystrašená, že už by si mal niečo s tým svojím životom spraviť, že už sa niekam konečne pohnúť a vystúpiť z svojej zóny komfortu? A čo keď sa z tej komfortnej zóny vystúpiť nedá? Dneska sa budeme trošku rozprávať niečo na tému komfortná zóna, o čom to je, prečo to je, ako to je a čo sa s tým dá robiť. Ja som si tu pre teba pripravil taký náčrt, taký graf, ktorý si spoločne prejdeme, aby sme všetko pochopili, aby to bolo jednoduché, zrozumiteľné, aby si hlavne z toho niečo zobral. Tak poďme sa na to pozrieť. Máš tu taký obrazoček, ktorý vyzerá ako mozog, má to byť ako mozog, je to mozog. Je tu napísané, že binárny. Čo tým chcem povedať? Chcem tým povedať, že náš mozog premýšľa binárne, to znamená 1 alebo 2. Áno, nie, páči sa mi, nepáči sa mi, chcem, nechcem. Nebudem ťa zaťažovať detailami, že to ide niekde do evolúcie a do prežitia, to teraz nie je podstatné. Ide o to, že ako to je, ako premýšľame a že naozaj je to iba o tom, že máme vždy dve možnosti a my si nejakú vyberáme. A môžeš si napríklad povedať, že však, čo ja viem, ja poznám aj 3 možnosti, napríklad mi je veľakrát niečo jedno. Idem s nejakou ženou do reštaurácie, chcem si niekam sadnúť, nie je úplne jedno, kde si sadneme, však nech si vybere ona, kde sa cíti bezpečne. Ale to nie je úplne tak, pretože aj keď to nemá pre nás nejaký emočný náboj, niečo, čo momentálne je pre nás dôležité, tak keď sa úplne zamyslíme do tej našej najhlbšej pravdy, tak v skutočnosti si vieme vždy vybrať aspoň niečo, čo nám je nejak aspoň blízke, aj keď to nemusí byť pre daný moment podstatné. A teraz, keď sa pozrieš na tento obrázok, tak ja som si tu vybral také, že rast a bezpečie. Zakladateľ humanistickej psychológie Abraham Maslow, ktorého určite poznáte podľa mena Maslowova hierarchia potrieb, tá pyramída, ktorú vymyslel, tak on povedal, že vlastne v živote, keď zažívame akúkoľvek skúsenosť, vždy keď máme na výber, tak si vždy môžeme vybrať rast alebo bezpečie. Čo to znamená vlastne v praxi? V praxi znamená, že napríklad sa rozhodnem, že idem si uvariť dneska nejaký dobrý obed. Tak uvarím si niečo, čo už poznám, čo už viem, tak uvarím si nejaké tie paradajkové špagety alebo vyskúšam niečo nové. Čo to znamená niečo nové? Keď idem niečo vyskúšať nové, tak musím si zistiť, čo idem variť, čo ma zaujalo napríklad na internete nejaký recept, musím si zistiť, čo do toho receptu ide, musím sa s tým vedieť oboznámiť, pohrať a možno mi to aj napríklad úplne dobre nevyjde. Ale je to rastúca skúsenosť pre nás, pretože sme niečo urobili nové, čo sme predtým neurobili. Bezpečie je niečo, čo už poznáme, nejaká taká teplá zóna, kde vlastne urobíme rozhodnutie, ktoré sme už predtým viackrát urobili a je to pre nás nejaká automatika. Ako to súvisí vlastne s tou bezpečnou zónou? Ideme teraz ďalej. Tu som si načrtol takého pandreláka, ktorý je v strede. Toto je teda tá zóna bezpečia, nebezpečia, alebo ako to môžeme nazývať comfort zone. A keď niekto hovorí, že môžeme vystúpiť z komfortnej zóny, tak máš vlastne spraviť toto. Čo ale nie je úplná pravda, pretože komfortnú zónu si stále so sebou celý deň nosíme. Ona je stále okolo nás, predstavuje to naše bezpečie, náš domov, našu vlastne istotu, môže to byť náš vzťah, naše manželstvo, náš vlastný byt, čokoľvek, naše nejaké návyky, naša denná rutina, ako to povedať. A tá zóna sa vlastne každým dňom rozširuje alebo zužuje. Ona je v konštantnom súboje. Tak ako som povedal, že ten mozog je binárny, tak aj mozog jednoducho je navrhnutý aj náš ľudský organizmus na pohyb. To znamená, že buď sa hýbeme, alebo stojíme. Buď rastieme, alebo stagnujeme. Ale nikdy nie je nič medzi. Vždy to ide do plusu, do minusu. Do plusu, do minusu. A iba vlastne na tebe, na tvojich denných rozhodnutiach, že kam vlastne ty chceš smerovať. A sú tu takí malí bubáčikovia. Čo to môže byť? Títo bubáčikovia predstavujú v podstate strach. Sú to naše strachy, ktoré sú naše osobné, ktoré napríklad môžeme vidieť, že tu sú celkom ďaleko. A čím robíme tých rastových rozhodnutí viac a viac, tak sa táto zóna každým dňom trošku rozširuje, cítime sa dobre, určite poznáte ten pocit, keď sa niečo strašne bojíte a potom to risknete a zistíte, že to bolo úplne super a máte za seba taký ten dobrý pocit, že niečo dobre som pre seba spravil. Tak to je niečo, o čom hovorím. Tá bublina sa trošku nafúkla a všetky tie strachy, všetko to opadlo. Ale keď teraz budem mesiac nič nerobiť, budem doma, tá bublinka sa začne pomalinky znova zmenšovať, až možno jedného dňa príde sem. A bude z teba človek, ktorý sa bojí všetkého. Napríklad niekedy ti nevadí osobný kontakt,
Teraz možno budeš mať problém niekomu zdvihnúť a zavolať. A bude sa to nabalovať z každej jednej strany, tie strachy sa budú jednoducho škrtiť, dusiť a vlastne čím sa tá zóna zmenšuje, tým vlastne prepadaš väčšej úzkosti, menšej sebahodnote a väčšine strachom. Teraz vlastne otázka taká je, ako ja zistím, že vlastne či sa hýbem sa správne, že vlastne tú zónu rozširujem. Je to vlastne iba tým, že je ten ukazovateľ tým, že sa bojím, alebo vlastne človek, ktorý má tú zónu veľkú, tiež sa môže niečo v živote bať, je to úplne prirodzené. Tak ako to vlastne zistím? Ja som tu nakreslil takéto ručičky, ktoré vlastne predstavujú temné myšlienky. Temné myšlienky sú úplne prirodzené, máme ich všetci a vlastne tie nám presne hovoria to, že či sa hýbem správnym smerom. Temné myšlienky presne nám hovoria, čím ich pociťujeme, tak nám hovoria, že počúvaj ma ty jeden, už niečo rob so sebou. Stagnuješ, nehýbeš sa, už niečo rob, lebo čím viac tie myšlienky idú takto ku nám a my stále stagnujeme, tak tá bublinka sa stále takto zmenšuje. Čiže ak si niekto povie, že budem celý deň 14 hodín pracovať a budem stále niečo robiť, len aby som nemusel myslieť hlavou, tak toto je presne to, čo hovorím, pretože ak robím to, čo chcem, tak tie myšlienky nemám. Mám úplne čistú prázdnu hlavu. Som úplne fokusovaný na ten daný prítomný okamih toho, čo vlastne vykonávam a žijem ten život momentálne, ktorý deň chcem. Ale keď budem napríklad 30 rokov v tej istej práci robiť to isté, tak už sa stane tá práca pre mňa bezpečím, tak je úplne jedno, čo budete robiť, tak tie myšlienky vás stále budú naháňať, prenasledovať. Budete vystavení nejakému overthinkingu, stálemu premýšľaniu, stálemu si spýtovaniu sa rôznych scenárov v hlave a nebudete sústredení, nebudete žiť v tej prítomnosti. A teraz si môžete položiť otázku, no tak dobré, to teraz musím akože každý deň a robiť nejaké veľké rozhodnutie, vystavovať sa nejakému rastu, riziku, že predsa to nie je úplne komfortné. A ja si myslím, že pre každého je prirodzené byť v bezpečí. Niekto má rád extrémy, niekto robí veľké kroky v živote, vystavuje sa veľkému nebezpečenstvu. Ja som zastanca toho, že treba robiť vždy malé kroky. Pretože malé kroky vedú k tomu, aby som si budoval pevné návyky a pevných návykov potom vznikajú veľké veci a veľké zmeny u človeka. Čiže vždy si môže každý človek položiť, čo môžem spraviť preto, aby som na druhý deň bol 1% lepším človekom, ako som bol včera. A nemusíte byť 1%, aj 0,1. Je, že vždy vystaviť sa niečomu, čo je nekomfortné, čo nám dáva zmysel. A môže to byť kľudne aj ten nový recept. Aj to sa ráta. Alebo si zvoliť novú knižku. Ale môžeme ísť potom aj ďalej. Môžem ísť zo vzťahu, v ktorom mám len istoty, alebo vôbec nie som v ňom šťastný. Alebo môžem sa rozhodnúť pracovať v zahraničí a nebáť sa toho, že vlastne môj domov je moja bezpečná zóna. Tých možností máte každý deň, každý z nás veľa. Od varenia až po životné rozhodnutia. Neviem, či ste čítali knihu Atomové návyky od Jamesa Cleara, on tam má taký pekný citát, ktorý hovorí, že keď sa lietadlo odchýli len o 3,5 stupňa od svojej dráhy, tak pristane stovky mil ďalej. A toto je presne to, že malé zmeny môžu mať veľký dopad na váš život. Na záver by som chcel povedať, že každý tú komfortnú zónu máme nejakú. Každý sme vstupovali do života s nejakými kartami, ktoré boli rozdané. Niekto bol vystavený väčšej dôvere rodičov, niekto menej, niekto bol viac ochraňovaný, čiže nemal tu možnosť si zažiť nejaké prekonávanie prekážok. Ale to, čo bolo, už necháme minulosťou, dôležité, čo je dnes. Teraz vám poviem, že ako vlastne môže vyzerať človek, ktorý má tú bublinku úplne malinkú. Keď ja chodím po vonku a všimám si ľudí, tak veľakrát, keď vidím už takých starčekov, babičky, ktoré majú veľmi také smutné oči, vidím, že prežili taký nenaplnený život. A sú to presne ľudia, ktorí už zo všetkého sú vystrašení, paranoidní, ničomu neveria, nič nechcú nové skúsiť, držia sa stále toho, čo bolo pred 50 rokmi a sú rigidní, nemajú takú tú otvorenú myseľ a proste stále si budú len hovoriť to jedno a to svoje. Tak toto je podľa mňa človek, ktorý má tú komfortnú zónu úplne že malinku.
Pretože keď žijeme v strachu, tak potom to tak dopadne, že sme manipulovateľní, všetkého možnému veríme, len aby sme si overili tú svoju vlastnú pravdu, tú svoju víziu o živote. Lenže keď nám pred očami stojí strach, tak jednoducho potom nemôžeme vidieť ten svet slobodne a taký, aký v skutočnosti je. Tak preto prosím ťa si polož len tú jednu otázku, že čo môžem pre seba spraviť, aby som bol aspoň 0,1% lepší človekom zajtra. To je všetko. Ďakujem ti. Ak sa ti toto video páčilo, tak mi nezabudni dať like a odber. Díky moc.